Aj keď za ostatných niekoľko rokov bojuje o svoje miesto na zemi, v minulosti patrila medzi najúspešnejšie a najpopulárnejšie športy v Martine. Hokej bol ešte v plienkach a jednotkou bol futbal, ktorý žal úspechy na bývalej celoštátnej československej úrovni. Druhé a viac ako zaslúžené miesto v rebríčku popularity, návštevnosti a v neposlednom rade úspechov si dlhodobo udržiavala hádzaná. Kolektívny šport, ktorý sa postupne, rovnako ako jeho starší brat futbal, dostal do povedomia vďaka úspechom v rámci Československej štátnej ligy. Martinskí hádzanári vtedy pravidelne zaplňali titulné stránky vtedajších denníkov, keďže vyrovnané zápasy odohrávali s takými hádzanárskymi esami, ako bola vtedy Pražská Dukla či Tatran Prešov. Obdobie úspechov a slávy vyvrcholilo v roku 1977. Keď martinské mužstvo vyhralo slovenský pohár, čím si zabezpečilo miestenku na prestížnu medzinárodnú súťaž Pohár víťaza pohárov. Bilancovať a rozprávať o hádzanej by jej zanietenci mohli dlhé hodiny, len nie vždy na to bola príležitosť. Na sklonku minulého roka sa ale našla a poriadne veľká a dôstojná. Martinská mužská hádzaná sa dožila 70-ky a toto jubileum oslavili všetci, ktorých srdce bilo a dodnes bije a jednoznačne aj bude byť prehádzanú vo veľkom a slávnostnom štýle. Sme si pozvali všetkých bývalých žijúcich hráčov a hráčky, ktoré v podstate prebudú 70. rokov sa podielali na úspechoch aj na, proste, na chode celého hádzanárskeho hnutia. Nielen hráčov, samozrejme bývalých predsedov hádzanárskeho oddielu, oddielu telovýchovnej jednoty. Všetkých tých, ktorí sú za tými 70. rokmi. Ja som zažil tie najkrajšie roky ako funkcionár telovýchovnej jednoty strojárne, keď sme postúpili v 68. do extralígy československej, čo bol na tú dobu veľký úspech. V tom istom roku sa dorastenci stali majstrami Československa a potom prišli tie, dá sa povedať, že nezabudnutelné roky pre nás pamätníkov, keď povedzme na Duklu Praha prišlo na hádzanú na otvorenom štadióne 2500 divákov. Podarilo sa martinskej hádzanej dvakrát sa stať víťazmi slovenského a československého pohára a štartovali sme v pohári víťazov pohárov, kde sme sa dostali až do štvrťfinále, čo aj dnes sa nedá ani predstaviť, aký to bol veľký úspech takéhoto maličkého mesta v porovnaní s tými európskymi veľkomestami. Počas oslav 70. narodenín martinskej hádzanej bola miestnosť, v ktorej sa oslavovalo, doslova nabitá legendami. Bez prehánenia totiž možno povedať, že naše mesto sa stalo liahňou vynikajúcich hráčov, pre ktorých bola hádzaná srdcovou záležitosťou vtedy a nezmenilo sa to ani s pribúdajúcimi rokmi. Pri otázke na ich vtedajšie pôsobenie sa mnohým z nich v očiach zalesknú slzy a s láskou hovoria, že to boli tie najkrajšie roky. Čo sa týka hráčov, bývalých hráčov, tak je to asi 104. Niektorí nemohli prísť samozrejme zo zdravotných dôvodov, niektorí bohužiaľ už nie sú medzi nami, ale väčšina z nich s radosťou prijala pozvanie a na to sa naozaj aj v tento večer a dneska najviac tešíme, že znova zaspomíname na tie roky, ktoré sme spolu trávili. Joj, od 51. roku, no takých 20 rokov plných som to hrával. Bože, no to bolo čosi neuveriteľné. Predovšetky sme makali, stavali, hryska robili, zo 4 plochy sme vyrábali, tam škvára bola, tam potom už bola antovka, tam bolo to, no skrátka to. A potom sme stavali ten veľký štadión, teda, no, ten, tú tribúnu. A tak tam sme odrobili kus roboty. Máme tu na neskutočných z histórie napríklad ženskej hádzanej. Máme 99-ročnú brankárku, ktorú každú chvíľu očakáva. Máme tu majsterku sveta hádzanej v Martinčanku, ktorá hrávala v Martine a na prvých majstrovstvách sveta získala zlatú medailu v rámci Republiky Československa. Čiže je tu spustu, ešte traja žijúci zakladatelia klubu sú tu. S veľkou pravdepodobnosťou najstaršia žijúca hádzanárska na Slovensku, 99-ročná pani Anna Smatanová. No hádzaná, ja som bola brankárka. A ja som bola radárka, hej. Nemali sme druhú, len sama som bola. No dobre bolo, no nám bolo dobre. My sme boli Sáno, my sa učíme.
Chodili sme všade, po celom Slovensku, aj potom po Česku sme chodili, lebo sme boli ČSR vtedy, tak aj sme v Prahe sme boli asi trikrát už. No. Som začala hádzanú hrávať, keď som chodila do gymnázie. Chodila som do druhej gymnázie a začala som hrávať hádzanú. Potom sme hrávali a vybrali ma ako za ČSR. Som hrávala, som chodila do Prahy každý piatok, až v útorok som sa vracala z tréningu. Takže aj zo školy som bola preč, aj tak jedno s druhým, no tak bola som na majstrovstvách sveta v Tašmajdane, v Belehrade, tam som hrala. Tak si pamätám ako dneska, že som práve bola sama na čiare a pred brankárkou, tak toko pred vami, ja som nevedela dať ten gól, no kedy by som ich bola dala 10, som nevedela to dať. My sme trénovali na štadióne, teraz tam bývam v tom Výškovom, zhodou okolností sa dívam na hrysko. Vtedy sme mali šatne, to boli také búdy, ale boli sme také spokojné, také šťastné sme boli. Každá, išli sme, hrávali sme len na ligu, najprv sme hrávali najnižšiu súťaž a išli sme postupne, sme išli do vrchu, no tak platili sme si, aj je sme si same kúpili a boli sme spokojné také. Potom sme hrávali prvú ligu, to sme hrávali na fotbalovom hrysku, lebo to bolo... Vtedy chodilo viacej na hádzanú ako na fotbal ľudí. Lebo to boli dievčence, viete čo, to boli mladé, sme boli všetky dievčence. Tak ani nie preto, že sme boli také, ale tu bola tak rozmohnutá. To bola prvá liga, sme chodili do Prahy, tam vari tri tieto hrali celky. V Prahe, tak sme tam chodili. Tak sme po celej republike chodili. No dobre bolo, no tak nás to bavilo, všetkých nás to bavilo. Ako zdôraznil prezident klubu Ladislav Bíro, stretnutia s takýmito ľuďmi alebo doslova s osobnosťami a hádzanárskymi ikonami sú vždy mimoriadne cenné. Jednak si ich dnešné vedenie klubu chcelo uctiť, poďakovať za to, že boli, že sú a za to, čo pre Martinskú hádzanú urobili, ale aj navzájom si vymeniť skúsenosti, lebo oni vždy majú čo povedať a vždy vedia ukázať cestu, tú, ktorou oni prešli, aby dnešní hádzanári vedeli, ako majú kráčať. Aké to je stretnúť sa s tými svojimi spoluhráčmi dnes? Joj, no viete čo, nestačí, už ich nepoznávame sa mnohokrát. Vieme, že sme, aj že sme bývali, aj si podáme ruku, aj sa potešíme, ale to je, ja sa teším neuveriteľne a nestíham to všetko nabrať do seba. Je to čosi úžasné a chvála Pánu Bohu, že sú to ľudia, ktorí sú no veľkí. Každý má svoju históriu, úžasní ľudia. No, skrátka, to bola strašná partia. Počas slávnostného večera, ktorý patril jubilantke Martinskej hádzanej, moderátor večera čítal aj pomerne dlhý zoznam mien, pri ktorých si mnohí prítomní nostalgicky zaspomínali, aké to s ním či s ňou bolo. Momenty slávnostného večera a minúta ticha totiž patrila aj desiatkam hádzanárov, ktorí sa už na túto slávnosť žiaľ pozerali len zhora. Napriek tomu ich nezmazateľný rukopis zostane v memoároch Martinskej hádzanej navždy. Troška som sa ja na internetových stránkach povenoval, aby som získal čo najväčší prehľad o tom, čo sa týka histórie hádzanej v Martine. A tiež som sa dočítal, že teda dalo by sa dneska aj oslavovať storočnicu hádzanej v Martine, lebo teda tie prvopočiatky boli aj v meste Martin v roku 1919. Čiže ja som tiež ostal milo prekvapený, že teda tá história je naviazaná aj na to, čo v rámci mesta si tiež ctíme, keď mesto Martin v tom minulom, predminulom storočí, teda ešte v 18. Znamenalo to kultúrne centrum Slovenska, Československa, aj v rámci ešte Rakúsko-Uhorska, teda sa to formulovalo, ale tiež som ako oceňoval to, že teda aj po vzniku Československej republiky aj v rámci športu títo naši predchodcovia v našom meste mali veľmi blízko. Čiže tu na sa dialo to, že aj dneska tu na môžeme takto všetci sedieť. Mne určite neprináleží menovať tu na všetkých, už len tých, ktorých menoval takisto Maroško a teda aj tie prvé ocenenia, ktoré tu na prebehli, ale nedá mi, lebo to meno som zatiaľ tu na nepočul, a to bol možno ten prvý nestor, a to bol Miroslav Hauser, ktorý
keď som sa dočítal, bol tým prvopočiatkom tohto 70. výročia, čiže ja veľmi rád aspoň aj toto meno a priezvisko chcem pri tejto príležitosti dať do povedomia a teda buďme vďační tým, ktorí znamenali tie začiatky, ktoré aj tu na stene dámy potom mohli prezentovať a tiež tí ďalší nestory. Začiatky boli v tom, že nebolo ihrisko, nebolo nič vybudované. Ale to nadšenie tých ľudí, ktorí dneska sú tu traja z nich, v podstate spôsobilo to, že postupne za podpory veľkej fabriky, ktorá bola tu na ZTS Martin, sa začali postupne budovať ihrisko, svoj pomocník sa postavila tribúna, osvetlenie a spústu tých hráčov, tých ponože ďalší tých kategórií, brigádničili. Oni na to spomínajú. Máme krásne panelovú takú výstavu fotiek, kde vlastne sa ukazuje, ako to tí ľudia budovali, ako kráčali postupne. Nakoniec sme mali na Martine jeden z najkrajších štadiónov, otvorený štadión. Potom prišla, v 63. sme vlastne začali, aj naši predchodci začali pracovať s mládežou. To bol taký základný krok, kde postupom času, priebehu 5 rokov, sme sa stali majstri Československa v doraste. Čiže to bol prvý taký vrchol, druhý bol postup do celoštátnej ligy. No a potom sme sa dobrých 20 rokov sme sa držali na špičke československej hádzanej, so striedavými, že niekedy sme vypadli do tej druhej ligy, ale väčšinou sme hrali v tej najvyššej súťaži. Máme veľa reprezentantov, máme ľudí, ktorí hrávali aj v iných kluboch a dosiahli výborné výsledky, sú odchovanci nášho mesta. No, boli to pekné obdobia, jednak musím povedať, že som natrafil na veľmi dobrých trénerov. Áno, bol to Erno Dobiaž, Janko Jusko a predovšetkým dvere do veľkej hádzany mi otvoril Milan Turčan. Stal som sa po 2 rokoch trénovať, my sme vyhrali majstrovstvá Československa. Potom som postúpil do dorastu. A veľmi úspešný rok, musím povedať, bol rok 1977, kedy som sa jednak zúčastnil ako reprezentant Československa na majstrovstvách sveta vo Švédsku. A jednak som pomohol družstvu vyhrať slovenský pohár v Trnave a potom československý pohár v Prešove. Samozrejme, krásne obdobie bolo pohár PVP, keď sme do 6 zápasov 5 vyhrali. To sú zážitky v podstate na celý život. Po skončení kariéry mal som možno lepšie poradené. Na konci kariéry som mal možnosť si zahrať Maďarskú ligu, kde som bol v podstate prvý hádzanár zo Slovenska, ktorý hral v socialistickej krajine. Potom som sa venoval na skonku. Po skončení kariéry som sa venoval trenerskej činnosti, venoval som sa mládeži. 10 alebo 12 rokov som trénoval mužov, kedy som 2 razy postúpil s nimi do ligy. V súčasnosti sa venujem akcii, ktorú vlastne otvorí Milan Matia, to je poďme baviť deti s pohybom, kedy spolu s manželkou sa pomáhame organizovať túto činnosť a v súčasnosti trénujem starších žiakov. Znamená, že sa nedá odísť z tej hádzanej? Nedá sa, to je veľmi ťažké, ale roky pribúdajú a pevne verím, že máme nejakých tých nástupcov, ktorí vlastne nám privádzajú nové, prichádzajú nové talenty, nové deti. A pevne verím, že táto generácia martinských hádzanov, ktorí sú, že prevezmú po nás nejakú tú štafetu a budú pokračovať v našich koľajach. Čo sa mňa týka, tak ja som začínal ako celkom obyčajný chalan, ako všetci ostatní na ulici. Býval som blízko pri štadióne. V podstate by som povedal tak, že vtedy ten život sa odvíjal viacej v tom prírodnom svete, v tom pohybe a takto. Takže myslím si, že drvivá väčšina populácie sa zžila s tým pohybom. Tým pádom, že tá ponuka tam bola, dajme tomu aj tých športov, pretože vtedy hádzana bola populárna, tak možno práve toto ma k tomu doviedlo. Neviem, ako by som to zhodnotil, toto, či úspechov, neúspechov. Osobne si teda myslím, teda seba kriticky musím priznať, že teoreticky toho mohlo byť viacej. Možno za iných podmienok, možno z iného prístupu, alebo z takéhoto, to už dnes nejako nebral by som to ako úspech, hej. Bral som to ako súčasť života, tak nejak normálne. Mne to bola radosť, keď nás pozbudovali, ja si pamätám, ja som chodil ešte, keď sa hrávali tu medzištátne zápasy, ako chlapec som sem chodil, nebolo dostať lístok. Keď sme hrali pohár VPS, som dostal od hádzanárskeho výboru 2 lístky, vypredané, totálne vypredané. Potom aj ľudia chodili na hádzanu, keď sme hrávali extraligu, však hrali sme extraligu za 12 rokov alebo 15 rokov.
to bolo nabité, ľudia nás pozúvali, žilo sa v tom Hádzanov. Ja napríklad som veľmi rád chodil na fotbal, Jačiansky, keď tu natrénoval. My sme boli taká partia, kedy sme sa stretávali fotbalisti, hokejisti, poďme príklad na 1. mája, áno, stretli sme sa, zahrali sme si, aj sa niečo pokecalo, niečo sa popilo, ale patrí to už tomu športu. Tak doba sa zmenila, no, tak ono, dnes tá mládež aj proste tá spoločnosť má iné trošku záujmy, je to niečo, mi to nikde nie posunuté. Áno, boli plné hľadiska, chodila plná hala, bola to motivácia samozrejme, ale s dneskaškom sa to moc porovnávať nedá. No. To by som si netrúfal povedať, že či bolo lepšie, horšie, alebo ako, no tak. Ale ja predpokladám, že tá Hádzana vám ostala v srdci dodnes. A tak no, áno, hej. Ja sa vždy na to pozriem. Myslím si, že stále mám priateľov, nie len medzi staršími, aj medzi tými mladšími a vždy sa na nich rád pôjdem pozrieť. Musíme si povedať, že do roku 89 a trochu ešte potom fungovali tu turčianske strojárne alebo závody ťažkého strojárstva, ktoré vytvárali výborné podmienky nie len čo sa týka športu, ale aj čo sa týka sociálnych záležitostí. Každý hráč dostal zamestnanie jeho manželka, škôlku, jasle pre deti. No, strojárne postavili, športové objekty. Na tú dobu to bolo celkom slušné. No, po 89. takýto sponzor nie je v tomto meste, čiže v tom momente, keď je to dnes všetko o peniazoch, tak Martinská Hádzana dosť živorí a by som povedal, že vďaka takým obetavým funkcionárom, ako je povedzme Laco Bíro a ďalší, je vôbec zázrak, že prežíva. Čo vás v prípade dnešnej Hádzanej ako Hádzanára mrzí? Čo nás mrzí? Čo ma mrzí? To je ťažká otázka. Samozrejme, že my sme to mali jednoduchšie. My sme hrali po telovýchodnej jednote, kedy všetko vplatila telovýchodná najlepšie pána ZTS-ka. V súčasnosti domy sa boríme jednoducho s financiami a predovšetko ma ťaží, to je predovšetko, že nemáme športovú halu. To je najväčší bolesť v tomto Martine. Nedokážem inak postaviť novú športovú halu. No dneska súčasná Hádzana stojí a padá na, bohužiaľ ako väčšinou na financiách. My sme postavení na prácu mládeže. S mládežou sa snažíme, aby sme vychovali si nejaký taký ten základ, ktorý by potom mohol v prípade, že bude mať záujem aj končiť svoju, alebo v podstate pokračovať svojej kariére medzi mužmi. Čo si veľmi vážim u týchto detí, že tie podmienky nie sú veľmi ideálne, ale oni chcú a prídu. Dnešná mládež nie je taká, trošku možno, že zhyčkaná, možno, že je zvyknutá pracovať možno viac s počítačom, viac s mobilom a inými, by som povedal, zábavami alebo využitím voľného času. Dnešno títo chlapci venujú tomu športu všetci svoj voľný čas. Sú študentami, majú dobré výsledky aj štúdiu. Máme tu na Islandianov, máme tu na Norov, ktorí idú im príkladom, lebo sú to študenti lekárskej fakulty. Čiže aj po tejto stránke sa vedia tí chlapci motivovať a ťahajú sa aj v tomto smere, aby aj v tom živote sa uplatnili. Počas slávnostného večera a oslav Martinskej Hádzanej mesto Martin udelilo ďakovné listy takmer 20 bývalých hráčov a funkcionárov, ktorí robili vynikajúce meno nášmu mestu a mnohí z nich sú ešte stále veľkým prínosom pre dnešnú Hádzanu. Rovnako veľké oslavy neopomenul ani Slovenský zväz Hádzanej. Vďaka tomu boli udelené plakety tým najzaslúžilejším, teda tým, ktorí Martinskú Hádzanu postavili od základov a zasiali to prvé dôležité semienko pre jej následný život. Tí najzaslúžilejší, ktorí v podstate boli pri tých začiatkoch a potom samozrejme sprevádzali, dá sa povedať napríklad pán Tučan, skoro celý 70 rokov tej Hádzanej ako tréner, vedúci a hráč. Počas večera to ale nebolo len o tých legendách. Svoje čestné miesto tam mali aj dnešní aktívni hráči. Aj oni si už svoje preskákali a majú za sebou vzostupy a pády. Nemajú na ružiach ustlané a mnohí z nich prichádzajú na tréningy či dokonca zápasy prvej ligy hneď zo zamestnania. Na zápasy nastupujú napriek bolesti či zraneniam a na rozdiel od mnohých iných športovcov všetko robia zadarmo, doslova z lásky k Hádzanej. A aj napriek nepriazni osudu stále robia všetko preto, aby nášmu mestu prinavrátili ešte nie tak dávny lesk Hádzanej. Určite to bude aj tým, že ich tréneri im od počiatku vštepovali slogan, ktorý oni dnes kričia na palubovke a ktorý jasne dokazuje, že sú to skrátka hádzanársky srdciari.
tým! Títo chlapci, ktorých som dneska videl na zápase, ako o duševnosťou, bojovnosťou hrali, ako som s nimi trpel, keď stratili tú loptu, ale ako s úžasnou bojovnosťou ešte do toho, tak som im z chuti zatleskal a želal naozaj, naozaj všetko, aj to, čo robia od tých maličkých a tých, ako to všetko nám ukázali, tak bol som veľmi, veľmi vďačný tým, ktorí to teraz robia. Čo by ste želali Martinskej Hádzanej do ďalších rokov? No, aby sa im darilo minimálne tak, ako doteraz. To je všetko. Najlepšie všetko, čo existuje, by sme, lebo tu nabola liaheň prakticky. Veľmi dobrí hádzanári, či to boli chlapci, ostali z nich muži, však to boli od začiatku, tiež išli od najnižších až hore tie mety, všetko chytili tie vrchné miesta, takže veľmi im prajem všetko najlepšie, aby sa im darilo. Čo by som želal? Aby vyrastali takí hráči, ako bol Jožko Kozák, Juro Kovačík, Laco Biro, ja neviem, nechcem nikoho uraziť, áno, Vlado Kušne, to boli ESA, ktorý, Jožko Gerek, áno, to boli pojmy z československej hádzanej. To by som prijal, aby takí naši tréneri dokázali vychovať takýchto hráčov. Samozrejme, hovorí sa obligátne, že zdravie. Zdravie pre všetkých, ktorí chcú pomáhať a pracovať. Ja by som bol želal tej Martinskej hádzanej, aby prístup od štátnych orgánov sa trošku zlepšil, čo sa týka prístupu k športu a k zabezpečeniu tých podmien, ktoré máme. Takisto verím, že aj mesto nezabudne na hádzanárov a že bude pokračovať v pomoci, hlavne príprave mládeže, lebo bez tejto pomoci by sme asi skončili a všetci tie deti, ktoré dneska sme videli, by ostali bez tej náplne športovej. Takže vravím, veľa tých ľudí, ktorí budú počúvať a ktorí budú ochotní nám pomáhať. To je veľmi dôležité, aby pochopili, že ten šport vychováva a pomáha vychovávať nám ľudí plnohodnotných. Bez toho športu sa to robí veľmi ťažko. A to by som si tak najviac prial, aby sme tú základňu aj týmto spôsobom rozšírili. V prvom rade by to chcelo, aby mesto spolupracovalo s podnikateľmi a aby sa tu našiel väčší sponzor, ktorý by mohol vytvoriť také podmienky, aké by si Martinská hádzana zaslúžila. Čo by som želala? No, to, čo som ja zažila.